Ai, queridinho, meu nome é Andy Fazgra. Aí eu também já chamo de gato e eu te sou meu pai. Eni, respectivo, a mim, a no, não. Vai, mába, krásne to chcel napísať. Ty, a dúfam, že ma je počuť. Takže, no neviem. A ste si mohli všimnúť, som na tom mojom novom koníkovi a toto je jeho frajerka, Timecloud alias Ali a toto je Agasko, Timecloud tiež. Áno, má už level 13, jej má level 9, áno, fatal. Nerobila, zanedbala koňa. A čo si mohli všimnúť, mám zase ruštinu. Niečo ste to videli. Áno. Ale ideme na tie aktualizácie. Tak čo je nové? Že vraj je tu konský trh Eddie a Ferdinand sú v Golden Hills, toto. Nemôžem kliknúť. No, toto. Vidíte? Potom, nové plemeno Welsh. Áno, hovorím do kamery, áno. Takže toto je nové plemeno Welsh, áno. Najskôr pôjde Golden Hills, pretože tam by mať cestu, lebo ideme teraz vlastne trénovať. Akože ideme, viete, ako vždy, trénujeme kone. Takže bude takéto niečo. Takže zatiaľ strih a vidíme sa až v Golden Hills pravdepodobne. Až asi, počkajte, ešte vám poviem, by malo byť nové oblečenie v Sodhu, to vám neukážem. Poďte sa pozrieť, ja to nechcem mať dosť dlhé, takže ja vám iba ukážem nejaké veci a tie nové kone jedem dneska. Nemám moc, není moc času ako na to. Ale samozrejme tie veci sú aj v York City Plaza, takže sa môžete pozrieť. A ďalej je tu od Star Stable Show Matilda bola v tomto, na nejakom ranči. A tam so žrebetkom bola, takže vidíme sa až po outre a v Golden Hills, takže bľup. Golden Hills. Haló. Haló. Aha. Nevadí. Tak jo. Tak v Golden Hills. Takže som v Golden Hills, som si porobila už konský trh, môžete si ho aj vy urobiť, dostanete nič. Nedostanete. Proste máte to hotovo. Koniec. Finito, nemusíte nič robiť. Môžeme žiť ďalej. Takže ďalej sa vidíme v Sodhu, v Peninsula. A ja vlastne teraz pôjdem do Jorviku. A potom idem do Epony, z Epony do Murlandu, potom pôjdem do Forpinty a potom pôjdem tam s loďou. Takže uvidíme sa pravdepodobne až neviem za koľko hodín, možno za jednu hodinu, neviem. Takže strich, uvidíme sa až v Solhut. V južnom kopytku. Takže idem si náhodou okolo tohto no, nie náhodou, ale práve, že robím si questy. Toto vidíte krásnu hadicu s vodou a hentam vidíte krásny most do Sodhu. Máte sa na čo tešiť. Že strih. Takže ahojte, som späť. Áno, a som v New Hillcreste. Nie, New Hillcreste, ale v tomto. V krebe, bože, neviem sa vykoptať, južnom kopytku a je tu questík, lebo ako náhle som robila tú reputáciu, akože robila som racing, ako viete, a dostala som level, no, nie level, ale dostala som reputáciu, takže ideme si ju urobiť, ja si to mám po rusky, takže moc to nevidíte a si to nejako budem strihať. Jo. No. To sme si mali pohovoriť s týmto a on nám vlastne dal na predaj tieto krásavce. Áno. Sú to veľské poniky, sú od level 1, stoja 790 starcoin. Toto neviete prečítať, takže to... Ani to si radšej vy prečítajte, alebo ja neviem.
To je čierny krasavec. Ja si kúpim toho Palomina. Ten toho krasavca. Ten je krajší. Ale aj tento je krásny. Akože nie, oni hovorí, že sú všetky škaredé, ale páči sa mi najviac henten, Palominu. Ešte jeden? Nie, žiadny. Takže iba títo traja drahúšky, alebo ako by som to povedala, sú na predaj. Áno. To je všetko pre tento diel aktualizácií. Ja sa s vami lúčim, ahojky. A vidíme sa u ďalšieho videjku, ktoré bude zajtra trénovanie. Ako vidíte, už je level 14, takže už to bude, nebojte sa. Zajtra bude nové video, takže to uvidíte. Takže lúči sa vám Time Cloud alias Agassi a ahoj u ďalšieho videjka.